na tej nohe a na týchto rukách. Posúvam sa od kostrče smerom von k nohe, cítim ako to bolí, kľudne to iba nechám a uvoľním a cítim ako to tam uhnuté a hej, takáto vec by mala rozpustiť tie spazmy, ktoré tam sú. Kebyže to robíte tak, že mali by to byť sessions, proste, ktorá trvá hodinu alebo 45 minút a videli by ste výborné pokroky, hej, keď toto idete robiť, keď takýto cvik nejde vám to, trošku zás porobím na tomto a zase sa posuniem o 5 cm koľko, hej. Potom idem na tú druhú stranu, to isté, vidím, aké to tam je. Musíte sa s tým hrať, aj 5 minút na to musíte stráviť, hej. To potom doma budete robiť každý. Vždy to, čo masírujete, musí byť uvoľnené, hej. A odkiaľ kam to chodí tá loptička? Akože mal byť od kostrče von sa väčšinou masíruje tými rukami, hej. Od tej. Ale je to jedno vlastne, keď si tam hociak gula sa, alebo keď to bolie. Cítiš tam niečo? Malo by to byť nie, že úplne jedno, malo by to bolie. Ale tak, aby to nebolo zranenie, hej, ale naozaj ten sval, ktorý je stuhnutý, mal by si ho rozťahnuť. Potom takisto to môžeš robiť tuto, na hamstringu, ale tu sa to neodporúča, to iba tak, že poznáte foam roller? Všetci, to je taká guča, ktorá je obalená karimátka. Keď som mal takú modrú. Keď som mal takú modrú, hej, tak s tým sa robia tie hamstringy. Ale najnovšie teórie sú také, že to nepomáha. Robí sa to približne tak, že stlačím si ten hamstring, poriadne to tam strčím ruky, kde ma to bolí a robím funkčné cvičenia. A bolí to, ten sval si dotrhám a on sa proste zrastie a robí si to, keď raz niekoho bolí hamstring, tak toto je to, ako s tým pracujem, keď mám voľný čas. Ale toto je naozaj také dosť ťažké, hej, pracujem s tými rukami, idem hore-dole, tuto mňa na to úplne bolí, hej, ale cítim, že to je príjemné, že proste to spravím 3-krát a... Počuť si hovoríš, že najnovšie teórie hovoria, že nepomáha. Nepomáha to s tým valcom, alebo s loptičkou a s rukami to pomáha? Nepomáha to s tým valcom, pretože ten valec ako keby iba to tak... Predstav, že toto je môj sval a tuto je bublina, hej. Ja keď pôjdem s tým valcom po ňom, tak ja tú bublinu nerozvalkám, ja ju iba plasnem, hej. Ale keď zapracujem na tej bubline a tú bublinu potrhám a vtedy to natiahnem a vtedy to povalkám, tak vtedy to funguje. A ani loptička nefunguje na rukami? Loptička funguje, ale robí sa to tak, že sedíš na niečom, keby som sedel aj tou druhou nohou, dám si to sem a pracuješ, hej. To je to isté, ak som povedal s tými onými, s tými listami. Ale budete to mať na tom DVDčku, keď si pozriete, tak on tam... Hej, na stoličku, ktorá je dostatočne veľká, hej. Potom na lítko je to fajn. Takto si zaťažím lítko. A mňa to neskutočne bolí, aby som to aj jednou rukou kľudne robil. Zase. Toto už musíte, to je tiež jednoduché cvičenie, keď cítiš, že sa to bolí, hej. Všetko sa dozviete na tom DVDčku, ale poviem ti aspoň základnú teórie, ktorú on má, je to, že na začiatku musíš, ako som povedal, rozbiť tú guču svalovú, potom príde statický stretching, potom prídu aktivačné cvičenia, niečo také, ako ste robili dole, ale menej náročné, hej, že nie toľko opakovaní. A potom príde samotný dynamický stretching a potom príde zápas, alebo posilovanie. Dobre, a keď chceš tréniť a urobíš takúto možnosť doma, alebo takže či je nejaký čas, keď je to úplne dôležité? Aby som to po tréningu tiež neodporúčal, po tréningu je stretching dobrý, takýto tiež nemáčov, ale už sa to časom bude strašne obmedzovať. To znamená, že po tréningu studená sprcha, to je moje najlepšie, to ti najlepšie vylučí hormóny, ktoré ťa začnú opravovať. A potom, čo sa týka stretchingu, toto je hlavne, keď máš deň bez tréningu, tak vtedy hlavne toto robíš. A ešte k stretchingu chcem povedať teraz najnovšie, čo som zase takú teóriu celú že
svalové vlákna sa upravujú, keď máš vlastne Vanderka to písal, hej, to nie je to Vanderka píše, že nestačí iba strečovať, ale ten marginálny rozdiel a ten prínos v tom, že napríklad strečujem takýto cvik, hej, tak teraz už som mega rozcvičený, hej, a potom po 30 sekundách, alebo nerobíš 40, tak potom väčšinou ide na druhú, hej. No ale to, čo hovoria oni, je, že nedrobte to, robte tak, že 30 sekúnd toto, alebo minútu a dve, hej, potom napneš ten sval, takže tlačíš dovnútra, keďže si tento naťahovala, hej, tak ako keby si ju chcela zahrabnúť, natiahneš, a potom znovu natiahneš. Ten sval, keď je v tom natiahnutí a vtedy ho nabudeš, tak tam proste lepšie nejaké tie satelitné bunky v rámci. Radšej poriadnejšie, že jednu stranu na trikrát a potom tú druhú. Dobre, my skončili pri lítku, hej. Lítko sa tiež robí na dva spôsoby, keď už to perfekcionizme robíme, že proste jedno je v pokrčenej polohe a jedno je vo vystretej polohe, hej. Ale to tiež všetko je v tom DCDčku. Potom sa to robí tuto. Tam to ukážem takto. Tu je chrbtica, tak proste potiaľto, proste ideš hore, až potiaľto medzilopatkové svaly. Ale pozor, lebo videl som, že jedno je chlapec, čo taký nešportovec sa hneď na to dal takto, že dal si to tam, hej. A teraz sa zdvihol, ešte je zadkom zdvihol, celá jeho váha bola aj na tej loptičke, to ti môže prasknúť rebro alebo proste niečo, čo tam tak zrobí. To znamená, že tuto som opretý a tu, kde mám tú loptičku na tej ľavej strane, nie som, hej. A môžem ju tam pohybovať, plus hýbem rukou, hej, aby som tam nejako dal tie svaly, pozerám, čo mi to robí v rôznych polohách tej ruky, mám inak tie svaly. A takisto, keď to necítite, majte trpezlivosť, hej. Možno 2 minúty nebudete nič cítiť, ale potom nájdete ten jeden bod, ktorý vás bude fakt bolieť a budete vedieť, že tak toto stalo za to, hej. A rozmasíruješ si to a bude to super. Uvoľnia sa tie energetické dráhy. Až k trapezom netreba chodiť. Nie, toto je medzilopatkové, hej. Tam potom by si sa aj nedostal, lebo tam je taká kosť. Aha. Ale potom, samozrejme, zoberieš si tú loptičku a dáš si ju presne na tej trapézy, hej. Až hore, hej, všetci to vidíte, až takto si to dám na tej trapézy. To takisto. Toto, keď niekomu nevyhovuje v leže, to robiť v lahu, tak sa môže to robiť aj po stenu. Hej. Potom ďalšia vec, tá sa robí väčšinou o stenu tiež, ale no aj najlepšie je to robiť o stenu alebo o stôl. Najlepšie je to o stôl, je to túto, hej. Prstné svaly. Hej, môžeš to robiť sám, tiež to cítiš, že ako to bolí. A najlepšie, keď to máš takto stenu, postavíš sa k stene a zase môžeš pracovať tou rukou a zistíš, že v ktorej momente to mega bolí. Chceš sa rozmasírovať nielen ten veľký prstný sval, ale aj ten malý prstný sval. Keď dáš to rameno alebo tie hlboké svaly. A potom ďalšia vec je noha, hej. Vysuješ sa a nohou tlačíš do tej loptičky, spolkni. Naozaj zase musíš tam stráviť 2-3 minúty. Dá sa robiť aj predok nohy, takto. Áno, povedal. To tiež dosť pomerne bolí. Môžeš si k tomu aj sadnúť, hej. A zase na to súčasťovú líka môžeš prejsť na tú prednú píšťalu. Takisto aj vpredu ten nárt môžeš. A v tej nohe taká dobrá pomocka, kedy vidím, že prečo to robím, hej, mne sa to nechce robiť, hej, si prípadám, že to je ľudia. Ale hlavne pri tomto cvičení, keď vidím na začiatku cvičenia, že koľko viem ohnúť ten prst, potom si ju vyvalkám, tieto šlachy, ktoré sú dole, a potom to spravím a vidím, o koľko viacej sa mi zohne, tak vidím, že sa mi to oplatí robiť. Takisto pri nociach iných cvičeniach, hej, teraz sa proste prehnem, hej, nikdy som sa neprehol takto veľmi. Zrazu sa viem prehnúť. Takže noha, proste. Keď dáme tomu mám spazmus na nejakom, neviem, to je to hamstringu a tak ďalej, mám primárne viac cvičiť ten spazmus, alebo viacej pôsobiť na neho, dáme tomu na iné veci, s ktorými nemám problém to robiť menej, alebo mám to robiť vážne na všetky tieto veci.
nezanedbával by som celok a na hento by som sa sústredil viac. Alebo keď nikto nemá žiadne spazmy a proste chce si nejak pomôcť, tak by malo byť rovnomerný na všetky tie spazmy. Áno, ale nemusia byť iba spazmy, môže to byť aj vyslovene neohybnosť, vieš, každý môže sa viacej ohýbať. Dobre, ale keď subjektívne nepocítia nejaký vážny problém, ale chce si to pomôcť, tak potom rovnomerný. Áno. Už potom, keď nájdeš tie body, tak budeš vedieť, že si ich našiel, že to tak bude boleť, že... Ale nejdeme sa opätovať. Robíte čo?